Dobrý deň, vítajte pri podcaste spoločnosti Proma. Mojím hosťom je opäť pán Dávid Šandor, riaditeľ VDC štúdia. Dobrý deň. Dobrý deň. V tejto časti, ako som už avizoval, sa pozrieme na informačnú úroveň systému BIM. Takže aké sú kroky modelovania v tomto systéme, napríklad od úplného začiatku návrhu až po jeho uvedenie do prevádzky? Tak vždycky začiatok toho BIMu začína tým nejakým zadaním. Buď máme nejaké zadanie od investora. V dnešnej dobe investori už majú viacstranové zadania, ktoré presne definujú, ako má byť vytvorený ten BIM model v jednotlivých štádiách projektu, čo sa týka dokumentácie pre územné rozhodnutie, projektu pre stavebné realizačného projektu. Tá úroveň sa vždy prehlbuje, sú tam napríklad veľa listov parametrov, že ktorý element má mať aké parametre a podobne. Keď investor takéto napríklad nemá, aj to sa častokrát stáva, ale chce nejaký BIM, tak my ako projekčná firma, ktorá mu to dodáva, tak si s ním sadneme, vysvetlíme mu, čo aké benefity to prináša a taký manuál, alebo my to potom už dávame do toho BEPu, čo je v podstate BIM Execution Plan, kde v podstate to je taká, že to je prílohou k zmluve vždycky a tam je vlastne rozpísané, že akým spôsobom ten BIM bude vytvorený. A vlastne tam sú pravidlá, ktoré projektanti musia dodržať a pri projektovaní všetky tie body, čo tam je zapísané, tak musia vložiť do toho BIM projektu. A následne potom v podstate vznikne BIM projekt, ktorý sa dá ďalej využívať. Napríklad, ak bola požiadavka, že na výstavbu sa využíva, tak sa bude využívať aj pri výstavbe, ako pri našich design and build projektoch, to robíme bežne, kde potom na stavbe využívame Dalux, kde v podstate máme v tých BIM modeloch ten Dalux prepojený, čo je CDE systém a máme ho prepojený s tým BIM modelom, kde v podstate sa riešia nejaké závady, čo sa stane na stavbe, tak sa to zadefinuje napríklad aj v tom Daluxe, sa to tam ďalej preposiela na tie zodpovedné strany. Máme tam napríklad v tom Daluxe aj digitálny stavebný denník, kontrolné skúšobné plány, BOZP kontroly tam prebiehajú, všetko v tom CD systéme v jednom a v podstate takýmto spôsobom sa to potom stavba odovzdá a investorovi sa odovzdajú všetky skutočné vyhotovenie sa zanesie späť do toho BIM modelu, keď boli nejaké zmeny počas realizácie a potom BIM model sa odovzdá investorovi a môže ho používať na správu budovy. Môžeme sa pozrieť na reálne skúsenosti u vás v spoločnosti Proma. Ak je to možné, môžete predstaviť postup pri niektorom z projektov? Je to podobné? Alebo ešte mi napadla otázka, že ako je to potom s pripomienkovaním, keď má investor nejaké pripomienky, tak sa to mení, dajme tomu aj zásadným spôsobom? Samozrejme, všetko, keď má investor pripomienky, tak cez naše CDE systémy väčšinou chodia tam, v Daluxe sú to komentáre, na Autodesk Construction Cloude sú to issues, kde v podstate pripomienkuje nám dokumentáciu a potom je to proces, kde my s pripomienkou môžeme súhlasiť alebo nemusíme, ale potom už je to na tých dvoch stranách, aby sa dohodli, že ktoré pripomienky budú zapracované, ktoré nebudú a ktoré budú neskôr alebo ako naviac práca a takýmto spôsobom všetko tieto pripomienky riešime inteligentne cez CD systémy. No, tu asi platí to, čo sme hovorili v niektorých z predchádzajúcich častí, že vlastne sú tie informačné systémy navzájom prepojené a môžete komunikovať medzi sebou, že vlastne už investor vidí ten návrh a môže ho pripomienkovať. Samozrejme, s tým sú spojené tie CD systémy, že investor nepotrebuje žiadny program, stačí mu otvoriť internetovú stránku, tam my nahrávame tie modely, povieme mu, že teraz je napríklad milník, odovzdali sme modely k tomuto milníku a investor si už kontroluje, čo bolo zadanie milníka a kontroluje, či má všetko spravené to, čo nám zadal. Čo je pri tomto BIM projektovaní také najťažšie? Čo je taká najväčšia výzva?
Najťažšia výzva je definovať asi na začiatku ten samotný BIM, to s tým zápasia najviac aj tí klienti, aby nebol ten obsah strašne veľký, alebo keď požadujú toho strašne veľa, tak v podstate sa predražuje aj ten BIM model. A preto treba správne si ho zadefinovať, aby sa z toho vyťažilo čo najviac. V podstate, aby sme sa čo najmenej peniazí získali čo najviac. To takýto BIM model je asi aj veľa dát digitálnych. Je to veľa dát, veľa modelov, lebo si to musíte predstaviť, že obrovské budovy máme väčšinou rozdelené niekedy aj na 4 samostatné modely a každá profesia má svoj vlastný model. A každý takýto model môže mať od 20 MB po 100 až 200 MB. To niektoré profesie majú aj také väčšie modely, ako je napríklad zdravotechnika, lebo oni majú strašne veľa potrubí a oni mávajú väčšinou jeden model aj niekedy okolo 100 MB. A keď máte napríklad jeden projekt, môže mať aj 50-60 čiastkových modelov, čiže to sa potom naskladá k tomu projektová dokumentácia, PDF súbory, tie sa pohybujú pri veľkých projektoch v tisícoch, takže je to veľa. Takže je toho, lebo hovorím, ja som videl takú od vás, neviem, či vizualizáciu alebo prezentáciu, ako to nazvať, tam to presne išlo, ako rástla tá stavba, tam išiel v jednej úrovni čas, v druhej úrovni dokonca financie, že koľko bolo preinvestované. Ale toto už je skôr asi pre klientov. To sú 5D simulácie výstavby, kde 3D máte 3 rozmery, 4. rozmerom 4D je čas a 5. rozmerom sú financie. A to robíme napríklad na našich design and build projektoch, ktoré v podstate robíme tak, že ich projektujeme a potom aj staviame. Tak v takomto prípade už pri projektovaní si vytvárame takúto 5D simuláciu výstavby, kde už spolu s realizáciou sa začína chystať tá výstavba a takýmto spôsobom to potom prezentujeme aj tým klientom, ale je to aj pre nás, že keď sú vždycky koordinačné dni ešte projektové, tak už vtedy sa tam zúčastňuje realizácia a vlastne už na tej 5D simulácie je približne vidieť, ako sa to bude stavať, koľko peňazí na to bude treba a už tedy sa hľadajú rôzne optimalizácie, že akým spôsobom to optimalizovať, aby tá stavba mohla prebehnúť rýchlejšie a aby stála menej peňazí. A pravda, že zo začiatku tá 5D simulácia je jednoduchšia, ale jak sa blížime k realizácii, tak je stále prehlbovanejšia do väčšieho podrobnosti, až na konci v podstate už je tam všetko vyriešené tak, ako to tá realizácia požadovala. Tá firma, ktorá to potom stavia, viem, že aj vy ste tiež aj vystaviate, takže majú fakt, že podrobné informácie o tom, že ako postupovať. Keď je takáto 5D simulácia urobená, tak v podstate to je najlepšie, keď to robí tá firma, čo v podstate aj to realizuje, lebo musí svoje ako keby tie procesy, ktoré má, do toho naimplementovať, lebo môže sa stať, že keď my niečo pripravíme takúto 5D simuláciu, tak iná realizačná firma môže mať nejaké iné procesy a nemusí jej to vyhovovať, ako sme to my naplánovali. Preto v podstate my väčšinou toto robíme na tých projektoch, ktoré už aj budeme stavať. Proma, však vy vlastne už skoro 10 rokov robíte v tomto systéme BIM. Tak a teraz hovoríte o týchto veciach, ako to teraz funguje, čiže ako sa to posunulo, keď si spomeniete na tie začiatky, tak aký posun tam vidíte oproti minulosti a možno čo také ešte čo by sa v tom mohlo zlepšiť alebo vyvinúť? Tak vyvinúť, teraz sa umelá inteligencia je veľkou témou, čiže teraz sa hľadá, akým spôsobom uchopiť tú umelú inteligenciu a naimplementovať ju aj do týchto BIM systémov. Máme tu chatbotov, ktorí dneska v podstate vedia perfektne vyhľadávať na internete. My vďaka napríklad predtým, keď sa vrátime na začiatok, tak naozaj ten vývoj tam je, lebo z začiatku to boli len také
BIM modely to boli len v podstate ako keby 3D modely. Neskôr sme do toho vložili nejaké informácie, začali pracovať aj s informáciami, potom prišli CDS systémy, nebolo to iba na projektoch, v projektovej príprave, ale preniesli sme to aj na stavbu. A teraz je v podstate to, keď sa to snažíme čo najviac pretlačiť aj do toho facility managementu, o čom sme sa rozprávali na predošlých podcastoch. Ale čo sa týka toho vývoja, tak napríklad ešte pár rokov dozadu, keď kolega napríklad robil nejaké skripty v Dyname, to je také ako keby vizuálne programovanie, že sa tam dajú robiť nejaké urýchlenia do Revitu napríklad, tak bol obmedzený s tými takými funkciami, ktoré tam ako keby v tom Dyname sú. Lebo na to, aby tie funkcie tam vedel nejaké ďalšie pridať, tak by musel vedieť kódovať. To sa napríklad robí v Pythone, to sú tak ako keby riadky, ktoré treba nakódovať a potom tam vie pribudnúť nejaká nová funkcia. A dneska vďaka umelej inteligencii napríklad vie to, že on si nemusí vedieť ani kódovať v Pythone, on si povie umelej inteligencii, čo chce, akú funkciu nech mu vytvorí a tá umelá inteligencia mu ten celý kód napíše. A toto je, čo už teraz vidíme, že naozaj to tá umelá inteligencia veľmi dobre ovláda, a vďaka tomuto, že to takto vedel napríklad spraviť s tou umelou inteligenciou ten kód, tak v podstate on nemusel len vedieť ani kódovať a spravil potom taký funkčný DynamoScript, ktorý potom fungoval. Takže toto sú také tie etapy, ako to napreduje a akým smerom sa hýbeme v tomto BIMe ďalej. Čiže tá umelá inteligencia by mohla byť časom zapojená možno viac na také tie práce, ktoré zaberajú veľa času a nie sú... Vytvor mi celú projektovú dokumentáciu. Áno, alebo celé, že by to navrhla, alebo tak, ale to je už zase... Na to, aby to navrhla, tak musela by všetky normy vedieť a všetko to není také jednoduché, ako si to niektorí ľudia myslia. Presne, to by navrhla niečo, čo by bolo nepoužiteľné asi. Ja musí to mať aj zmysel, všetko, akože sa to pomaličky, dosť rýchlo sa nám to tu tá umelá inteligencia implementuje, ale nie je to teraz ešte tak, že jej povieme niečo a je to v niektorých sférach je to také, že nám veľa pomáha, v niektorých sférach ešte skoro ako keby nič nevie a je to iba na základe nejakých, napríklad sa objavujú obrázky, že poviete, že správ mi toľko poschodovú budovu takú a takú, ale to je len vo sfére nejakých štúdií, obrázkov. To nie je také, že to teraz urobí a celé je to urobené za 5 minút a poďme podľa toho stavať. To teraz v tejto situácii to tak teraz ešte nefunguje, ale určite tam niekam smerujeme. Otázka je, že koľko to bude trvať. No, v súčasnosti je to skôr na také triedenie dát alebo také zbieranie alebo vyhodnocovanie, respektíve úpravu toho, čo sa urobilo a vie dávať veľa vstupov, len vždy tam musí byť človek, ktorý to kontroluje, či to, čo dáva, je aj reálne a je správne. Pozrime sa ešte, vy sa často zúčastňujete rôznych konferencií alebo workshopov vlastne v súvislosti s týmto systémom BIM. Tak čo sa tam rieši, alebo je táto komunita, viem, že je aj BIM asociácia, dobre som to povedal, alebo asociácia BIM. BIM asociácia Slovenska, čiže vlastne, čo tam riešite, alebo aké je to početná táto komunita? Tak BIM asociácia Slovenska je zakladajúcim členom je aj napríklad Proma, čiže ona vznikla na to, aby tu podporovala BIM na Slovensku. Čo sa týka toho BIM Challenge, o čom sme sa rozprávali, tak napríklad táto BIM asociácia to organizuje. BIM asociácia organizuje aj rôzne konferencie. Napríklad má každý rok veľkú národnú konferenciu BIM, kde pozýva vždycky aj nejakých zahraničných prednášateľov, ktorí tam prednášajú a podelia sa so svojimi informáciami. A čo sa tam vlastne prednáša, tak sú to vždycky nejaké zaujímavosti, nejaké výnimočnosti, ktoré firma
v rámci toho BIMu dosiahla. Napríklad my sme tam prezentovali, to bolo niekedy ja som tam bol 3-4 roky dozadu, design and build na projekte a som im prezentoval, akým spôsobom ten design and build u nás v Prome prebieha, aké procesy všetky sa s ním spájajú. A takýmto spôsobom vždycky, alebo každá firma sa zameria na niečo iné, lebo v tom BIMe sa dá robiť veľa rôznych vecí a každá firma niečo iné si má ako keby viac dopodrobná urobené. BIM asociácia vždycky vytipuje tých ľudí, že čo majú z toho BIMu najzaujímavejšie a v podstate to sa potom prezentuje na týchto prezentáciách. A takto si v podstate medzi sebou vymieňame informáciami a naberáme aj inšpiráciu a potom vieme lepšie aj sa rýchlejšie rozvíjať aj u nás vo firme v rámci toho BIMu. Viac menej spolupracujete medzi sebou, nie je to nejaké konkurenčné? Není. Dokonca BIM asociácia má aj rôzne pracovné skupiny. Keď sa vytvárali napríklad štandardy pre parametre, tak vlastne vždycky ako keby odborníci takíto BIMoví sa vybrali zo všetkých takých firiem, ktorí mali záujem a spoločne vytvorili také štandardy tých parametrov, ktoré sme my dali ako odporúčané, ktoré by mali používať a z ktorého si investor môže vybrať. A to všetko je na stránke BIM asociácie voľne dostupné. To znamená, že tam si vie prísť klient, stiahnuť si to a vie to použiť. Takisto sa vytvorila napríklad aj príručka, to je AER Manual Exchange Information Requirement, čiže požiadavka na výmenu informácií. A takisto, že ako zadanie BIM vytvoriť a je tam, že aké kapitoly by to malo obsahovať, na čo si má ten klient dať pozor. Čiže aj takéto rôzne podporné činnosti vyvíja tá BIM asociácia a v podstate spája ako keby nás odborníkov z tých rôznych BIM firiem dohromady v nejakých rôznych pracovných skupinách, kde si takýmto spôsobom vymieňame informácie a prinášame to pre verejnosť. Ďakujem, pán Šandor. David Šandor, riaditeľ VDC štúdia spoločnosti Proma. Ďakujem, že ste sa zúčastnili, že ste prijali pozvanie do Proma podcastu. Ďakujem. A vám, milí diváci, takisto ďakujem za pozornosť a teším sa pri ďalších podcastoch spoločnosti Proma. Dovidenia.